Hej, slečky, nepozváme sa? No aj kamarádi, už sa poznáme. Hospodársky výsledok. Dopracujeme sa k nemu len a len cez výsledkové účty, to znamená účty nákladov a účty výnosov. Výsledky musí byť zaúčtovaný dvakrát. A prichádza úplne ten posledný účet. Konečný účet súvahový. Kde? Pri účtov znamená z jednotlivých účtov nákladov, z jednotlivých účtov výnosov. Dobrý deň. Môžem vyjať na chvíľočku voľničiačky. Poprosila by som Vicky, Livia a Anastázia. Dobre. Môžem na chvíľočku, kde bude veľmi chýbať. No, poďte, dievčatá. Dievčatá, poďte sem. Tušíte, prečo som vás teraz zavolala, dievčatá? No. Nie? Ospravedlnenky potrebujem. Anastázia, 10 hodín mi chýbajú, Livia 25 a Vicky 13. Ako ospravedlnenky? No ospravedlnenky. Akože vy si myslíte, že keď je distančné vzdelávanie, že ospravedlnenky netreba doložiť, dievčatá? Predpomínam, že tam máte VZ-ko, ne? Anastázia, aké VZ-ko si mala na mysli? No a taký náš bývalý triedny nebol. Aký nebol triedny? No nebol taký. Ale aký, dievčatá? Však poriadok musí byť a disciplína. Ako keď som to raz dobre pochopila, tak vy ma asi chcete vymeniť. No poďte, mám pre vás návrh. Ach, dievčatá, povedzte mi, že čo mám ja s vami robiť? Prečo máme VZ-ka? Pretože sme boli v škole. Vicky, ale ja VZ-ka vám nemôžem dať. Len tak z ničoho, triedny určite vám nemôže dať VZ-ka. Viete, ja nie som riaditeľ tejto školy, aký som bola riaditeľka, tak ináč by som sa zachovala, ale ako triedny učiteľ ja nemôžem, ja mám tiež svoje pravidlá. OK, to nechajte na nás, my to vybavíme. Takže vás poprosím, potrebujem súdnec niečo vybaviť, takže účtovný prípad 3 a 4 si dokončíte, zaoštujte si to na účtoch. Keď sa vrátim, tak si to rozoberieme. OK, ďakujem. You're feeling away, far from your home. Hey, you're
Haló? Áno, nech sa páči. Dobre. Čo ty máš, hel? Takže stále ponúkal by si ma. Ďakujem, ja zatiaľ podpíšem. Nech sa páči. Jak sa máte, dievčatá? Hej, v pohode. Ako sa máte? Dobre, pracujem, ale... Ech, som unavený, čo si mi to znamená? Dovolte nám, aby sme sa vám mohli poďakovať mene celej triedy za celé 4 roky, ktoré sme mohli spoločne spraviť. A dovolte nám, aby sme mohli spoločne teraz zapečatiť triednu knihu. Pani triedna učiteľka má slovo. Tak aj mene triedneho učiteľa číslo 1 chcem sa poďakovať za kvety. Samozrejme, že môžete zapečatiť triednu knihu a verím, že sa spoločne stretneme na nejakom spoločnom posedení a ukončíme celé štúdium s dobrými výsledkami a s dobrým srdcom a potešením. Your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up, yeah. And I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in Georgia, oh yeah, shit. I get my weed from California, that's that shit. I took my chick up to the north, yeah, badass bitch. I get my light right from the source, yeah, yeah, that's it. You enjoy it. But I'm for ya. All I could want, all I could wish for. Nights alone that we miss more. And days we save as souvenirs. There's no time, I wanna make more time. And give you my whole life. I left my girl, I'm in my Yorker. Hate to leave it, call it torture. Remember when I couldn't hold her. Left her baggage for a moment.
Yeah, yeah. I get my weed. Yeah. I took my chick up to the north, yeah. Badass bitch. I get my light right from the source, yeah. Yeah, that's it. I get the feeling, so I'm sure. Vážení triedni učitelia, v mene celej triedy by som... Ešte raz. Tak hovoríte, že máme to istá, tak ja nebudem.